Povedz Pali. Pali. Poď. Polo. Pali, poď. Polo. Povedz poď. Polo. Polo. Povedz poď sem. Polo. A Polo. Pali. Povedz nitka. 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 Esterka, a koho ti mama uhačkovala na čiapočke? Koho máš? Myška. Myška je tam. Mami. Mami, čo je? Poči. Poď sem, idem. Ide. A prší vonku? Prši. Prší. Nie. Neprší. Slniečko svieti. No. Nie. Kde je? No von je slniečko. No. A pošleš pusinku Palinkovi? A povedz Pali, poď. Pali. Poď. Pali. Poď. Pali. Pali, poď. Balo. Balo. Balón je tam, no. Kuku. Kukuk. Ideš si po balónik bežkať? Poď, mama ťa dá dole. Poď bežkať, poď, mama ťa zloží. A ty bežkaj po balónik, dobre? No poď a bežkaj. Bež si. Nejdeš po... No to je plienočka. Bežkaj po balón. Chytro ukáž, ako vieš, kde je balón. Tak poďme, maminka ide. Pôjdeme spolu. Kto bude prvý? Bežíme. Ja budem prvá. Nik ma nechytí. Jaj! Bežíme po balón, rýchlo. Bežíme. No. Ale kde je ten balón, si neukázala. Kde máš balóny? Kde sú balóny? Kde sú? Balóny sú tam. Tak. Papa, ahoj. Balón, ahoj. Ahoj.